Z hora a či od dola prišiel rozkaz od dvora, či sa páči a či nie, že sa začne učenie. Takáto básnička alebo nejaké podobné pribúdajú o výchovnom procese detí pred dovršením 6. roka. Na deťurence čaká prvá veľká udalosť, keď sa skončí bezstarostné detstvo a pribudnú prvé povinnosti. Povinnej školskej dochádzke predchádza zápis do školy. V súčasnosti je to síce záležitosť aprílová, ale ešte 5 rokov dozadu museli predškoláci navštíviť školu poprvýkrát krátko po novom roku. Témou dnešnej našej relácie budú zápisy do prvých ročníkov škôl v Žarnovici pred 10 rokmi, ktoré sa udiali 18. a 19. januára 2010. Televízia Panoráma navštívila pri tejto príležitosti základnú školu Andreja Kmeťa a základnú školu na ulici Fraňa Kráľa. Dobre, ideme na to. Takže skúsime tie úlohy najprv spraviť a potom pôjdeme do toho hradu nakoniec. Dobre? Poďme tu najprv na tú tabuľu pozrieť, čo to tu máme. Chytiť si to môžeš. No poď bližšie, neboj sa. Toto poznáš, čo je to? Modré. Výborne. A toto? Slnko. A toto? Oblaky. A toto? Vlak. Vlak, ťahá vagóniky. A čo je v tomto vagóniku? Čísla. Toto sú čo v tomto vagóniku? Také inakšie trošku. To sa číta. A to sú? Loptu? Loptu? A toto ho nepoznáš? Alebo toto? Kreslí sa s tým? To viem, že tým sa kreslí. Áno. To sú farby. A na to sa používa? Štete. No ja tu mám pozrieť sa takúto princeznú pre tým pripravenú takúši. No a ja toto by sa mala rozhodnúť však skúsiť nakresliť nejaký pohľad. No? Aspoň jeden. Tu môže mať. Tak. Ešte tam môžu mať. Super. Nie, ja ti ukážem takto, ja som niečo takto. Skús také srdiečko je na tie šaty nakresliť, skús. Také, ako som ja. Malovať. Malovať čo vieš? Otca vieš namalovať? Vedela by? Vyslať aj nejaké čisté. Tak rýchlo. Ktoré sa mi to povedal? To môžeš ukázať. Tak otca, brata. Ktoré vieš? No má. Môžeš povedať, aké je toto písmenko? Áno. Toto vieš? Ešte čo mám? Čo mám? No, na hlavu. Viem ako počítať. Hej. Vieš počítať do 5? No skús napočítať. Môžem sa. Šikola. Že? Povedz mi, čo je toto za zvieratko? Ryba. Áno, a toto je... Skús to tak, že sa volá. Teraz som mal, ideme spolu. Adam, neško. Sedel. No, teraz ty. Adam. Adam, čo je to? Sedel. A BC? No, a už som zobudila, pozri sa. Už nespí. Když zobudila sa? Prvá, tak. Super, už si ako školáčka. Ešte takúto začne. No a tam máš na pamiatku také veci. Tam máš aj ceruzku a omalovanky a treba... Výborne, to som ďalšie.
jedno, či zostalo. Výborne. Učila si sa? Video záznam televízie Panoráma z roku 2010 predstavuje najprv zápis do prvého ročníka v základnej škole Andreja Kmeťa, ktorý sa uskutočnil v pondelok 18. januára. Zúčastnilo sa ho 11 detí s rodičmi a s pani učiteľkou Miriam Slančíkovou z materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Deťom sa venovala ich budúca pani učiteľka, magistra Dana Rebriová, s magistrou Adriánou Budinskou. Deti ukazovali, čo všetko už poznajú a dokážu, vrátane oslobodenia spiacej šípkovej ruženky. Odmenou im boli sladkosti a vaky so školskými potrebami. Do základnej školy na ulici Fraňa Krála sa prišlo zapísať 57 detí. Zápis sa preto konal počas dvoch dní, 18. a 19. januára, v budove na Kľakovskej ulici. Pani učiteľkám, magistre Ľubici Gulašovej, magistre Gabriele Suchej a magistre Adele Taligovej vypomáhali s deťmi a s administratívou ich ďalšie kolegyne. Deti okrem rodičov sprevádzali v čase filmovania aj učiteľky Ľubica Bónová a Daniela Vánková z materskej školy na ulici Petra Jelemnického. Osadenstvo prvého stupňa školy vítalo deti drobnými darčekami, spevom, tancovaním a pesničkovým divadielkom o vodníkovi Čľupkovi a jeho kamarátoch. Nakoniec a pre úplnosť treba ešte dodať, že v januári 2010 bolo zapísaných ďalších 5 detí, a to do prvého ročníka špeciálnej základnej školy v Žarnovici. Thank you.
čo si spoznala? A tak hľadám spoločnosť, lebo zísť to sama by bola veľká ľahkosť. Ale ako vidím, pri rybníku nie je nikto, ani rybičky vo vode nevidno. Kde ste sa podeli, že by ich niekto vyplašil? Vodník člúbkol, a čo si taký smutný? Som sám, každý predo mnou uteká, boja sa ma. To preto, že ťa nepoznajú, veď ty si dobrý vodníček, však dá si so mnou čokoládu, tak poďme.